Samozrejme, ja už na to nervózny čakám, pretože okrem toho, že rozprávam vtipy a sem tam hrám aj v divadle, okrem toho sa venujem iluzionizmu, mágii a kúzelníctva. Dávať žiadne švindle, žiadne podvody, čistá, krásna, kúzelnícka práca. Rážte si všimnúť v pravej ruke nič, čistá ruka v ľavej ruke, nič, prázdna ruka v hlave. No ale, čo by som vám rozprával, dávajte dobrý pozor, z tohto vrecka vyberiem obyčajný novinový hárok. Takto. Papier. Pretrhnem ho pred vašimi zrakmi. Ho pretrhnem na dve shodné polovice. Dávajte dobrý pozor, prosím pekne. Ja počkám, kým si sadkáte. Ak to nie, nesadká si, pretrhnem ďalej. Dávajte dobrý pozor, pretože práve v tejto chvíli sa blížim k formátu v poslednom čase u nás veľmi vyhľadávanému. Takto pretrhnem ešte, takto na ďalšie, ešte ďalej, prosím pekne. Ja neviem, tento formát v poslednom čase vôbec nedostať kúpiť. Ešte ten rolovaný papier, ten samozrejme, ale prečo tento skladaný, ja neviem. To prestali vyrábať, lebo čo? A to je veľmi žiadané, všade to veľmi žiadajú, ale nedostať kúpiť. Nedávno som v Bratislave stretol jednu pani, tá nesla dve plné tašky tohto skladaného papiera. Hovorím sa, prosím vás pekne, kde ste to kúpili? Odkiaľ to máte? Ona, hovorím, čo kúpila? To nesem z čistiarne. Ešte pretrhnem na takto menšie kúsočky, prosím pekne. Dávajte, sústredte pozornosť, to už je taký detský formát. Vrátim ho naspäť sem do toho vrecka, odkiaľ som vybral celý novinový hárok. Poviem jedno kúzelné slovičko Eperigoso Sport Jersey a pošlem tie papieriky sem na druhú stranu a z tohto vrecka vyberám celé neporušené noviny, tak, ako som vám ich na začiatku ukázal. Jednoduchý školácky trik, nič ťažkého, naozaj to je pre detičky a hneď keď prídete domov, môžete detičkám ukazovať takýto trik, ktorý som vám ja teraz tu zadarmo predviedol. Ešte pred... A už keď mám tieto noviny takto v ruke, dávajte prosím veľmi dobrý pozor, prídem tu vám bližšie, aby ste naozaj verili, že to nie sú žiadne podvody, žiadne švindle. Ukážem vám zaujímavý spôsob, ako vplýva kov. Najlepšie je to zlato samozrejme, na obyčajný nie, ďakujem, ja sa takto dohodím so všetkými, ako ten kov vplýva na obyčajný novinový papier. Dávajte dobrý pozor, opäť pretrhnete na takéto presne háročky. To teraz je fotoaparát, alebo to je kamera, alebo čo to je, prosím vás pekne. Bol by som nerád, keby sa tento trik šíril ďalej. Naozaj nie, pretože teraz vám predvediem niečo, čo ste naozaj ešte nikdy nevideli. Ako vplýva kov na obyčajný novinový papier. Bol by som veľmi rád, keby to bolo, čo ja, prstienok zlatý, nemáte? Nemáte nič. Pani so zlatou žilou. Výborne, to je asi ten najlepší spôsob, ako pôsobiť na papier. Držte prosím vás pekne v pravej ruke, takto držte ten papier. Držte ďalej, prosím pekne. Nie, nedávajte nižšie, takto. Máte prstníky, dokonca dvalu, prosím vás, keby ste boli taká dobrá. Zobrali si ten papier a všimnite si, môžete vyskúšať, že to je naozaj obyčajný novinový papier. Takto vás poprosím, máte tiež krásny prstienok. Všimnite si, že je to obyčajný, skutočne novinový papier, tak ako som pred chvíľou kúpil tu u vás v novinovom stánku. Pozrite sa ešte raz. Poprosím vás teraz, kde sú tie papierky? Dvihnite takto ručičky hore a pokrčte teraz. Neviem, čo tá zlatá žila povie, ale skúste to tam. Pokrčte hore, prosím vás pekne. Pokrčte tak, aby sa k tým novinám nedostalo už svetlo ani vzduch. Ešte raz vás trošku vyššie tie novinky vás poprosím. Môžete zastaviť tú kameru, prosím vás. Zastavená? Áno, áno. Vyššie vás poprosím. Vyššie trošku. Ďakujem. Akej Takto, prosím vás, pekne, do hrstičky, pekne, ďakujem veľmi. Tak, aby sa už k tomu nedostalo svetlo. Najmä svetlo, teda vzduch, ako tak, ale svetlo. Akej farby? Akej farby vy chcete... Držte dobre teraz tie papieriky. Akej farby vy chcete mať tie noviny? Zelený. Bez žartov, prosím vás, naozaj. Ešte dobre držte. Akej farby vy chcete mať ten papier? Modrý. Zelený, modrý. A vy prosíme
Červený, tak si ich doma zafarbíte. Ďakujem za spoluprácu. Oldo Hlaváček. A my, priatelia, predtým, ako vám predstavím sympatickú Niky Darážovú, ktorá vám zaspieva, ešte máš čas, Niky, pokojne seď, tak si dáme posledné kolo. A to nemusíme losovať ani žrebovať, máme ho, je to alkohol. Tak teda, milí priatelia, začneme od Olda Hlaváčka. Samozrejme, keď som po slunku, prišla kontrola. Alkohol. Stále životopis musím hovoriť. Prišla k jednému gazdovi kontrola. Do domu pozerali všetko, prezerali pivnice, povalu, izby, spálňu, všetko prezerali. Až v pivnici našli aparát na pálenie slivovice. Kde je tá slivovica? Vy ste slibovali slivovicu. Toto je. Hneď, maličký moment. Teraz vám poviem, ako skončia tí, čo majú doma aparáty. Milý gazda, pôjdete s nami. Policajt bol tiež v tej inšpekcii, v tej kontrole, ktorá kontrolovala dom. Pôjdete s nami. A prečo? Čo je? Našli sme u vás v pivnici aparát na pálenie slivovice. No takže našli ste, ale ja som, čestné slovo, ja som nič nepálil. Nepálil, máte tam aparát v pivnici, pôjdete s nami. A to hrozí dokonca nielen pokutou, ale väzením. Viete čo, tak ma zatvorte rovno aj za znásilnenie. Vy ste niekoho znásilnili? No to nie, ale aparát na to mám. Oldo Hlaváček. 5. A 25 bodov, priatelia. Oldo Hlaváček je absolútne